No, ideme na to? Hej. Už vieš, že si skončila? Áno. Dobre. Ahojte všetci, volám sa Ema Boršová a venujem sa... Ježiši Kriste. Dobre. OK. Môžeme? Dobre. Zase dobre. Môžem sa spýtať tú otázku riadne? Aké zápasy si ešte hrala za reprezentáciu okrem olympiády? Ešte raz, pardon. Okrem majstrovstiev. Na tých majstrovstvách bol tam nejaký rozdiel, keď ste hrali napríklad s tými Kanaďankami? Dobre som to povedala. Dobre. Pôjde? Dobre. Klar. Je to tu. Dobre, Ema. To nič budeme vymyšľať za pochodu. Však je sa čo pýtať. Teraz som s tými pani spokecali. Počkaj. Môžeš to stopnúť, si myslím. Tam? Dobre. V oblasti hokeja si sa začala... Počkaj, ešte raz. Dnes si sa začala. Aké sú vaše doterajšie najväčšie úspechy? Ešte raz by som sa to mala spýtať. Čo? Ja si milím týkanie s vykaním. Mám tu napísané otázky na vykanie. Dobre, ešte raz. Ahojte, ešte raz. Okej, že proste trebalo by to nejako oživiť a tak. Prepač, teraz to... Ty tak vyzeráš, že musíš na silu počúvať. Nie, ale no, musím byť ticho, vieš. Musím rušiť. No. Som... Dobre, popremýšľaj, ja tiež musím premýšľať. Pripomeňte mi ďalšiu otázku. Začať ty? Aha. No dobre, dúfam, super, že nie. Super, super rozpráva. Dúfam, že nezaťahujem strašne východňarsky, jak šialená. Takéto vyjadrenie nepatrí ani do médií, ani na internet, ani nikde. Ja neviem, v... Ježiš, som sa dotkla mikrofónu! Teraz ti to tam zahučalo. Počkaj, rozmýšľam, že kde som bola. Aha, už viem, na čo napojím. Počkaj, no dobre. Áno, všimla som si, niečo sa stalo. Dominik. Potom som si vlastne znovu chcela... No, potom som vlastne znovu chcela... Čo som chcela? Kapelu. Potom vlastne, keď sme mali tú pauzu, to strihneš. Potom, keď sme mali tú pauzu dlhú, tak vtedy... Našim dnešným hosťom bol Igor Štefan, tak? Tak. Dobre poradie som dala. Dobre. To je jedno. Hej. Štefan, dobre, Igor, Štefan. Koniec? Takto rýchlo?